Il faut savoir que ceux qui nous observent de loin sont inquiets. J'ai vu et entendu et écouté plusieurs des dirigeants d'autres planètes. Ten objekt vydával dve znateľné svetlá, ktoré som hneď videl a ktoré ma ako najviac na tom zaujali. Ja keby jemne plával nad týma výlkama dosť nízko, ja neviem, či možno aj bol vyššie, že toto svetlo tak vyžarovalo. Sa tu dovalili strašné veľké 3 objekty do jednej roviny a proste tam stáli a ja som sa kúkala na nich a oni akože na mňa sa kúkali. Každý ten stret dvoch civilizácií v podzadí má určitý záujem o exploatáciu resursov. Ty si pamätáš, na jednom piktograme chýbala Zem? Áno. Zavil sa piktogram našej slnečnej sústavy, kde už Zem nebola. Na pozícii 3. od Slnka bola prázdna dráha. Bola prázdna dráha. Čo to môže znamenať? Že už sme neboli.